žiadny pohlavný styk nie je chránený na 100%, pretože žiadna antikoncepcia nefunguje na 100%. To znamená, s každým pohlavným stykom, ktorý máte, je tu možnosť nechceného otehotnenia. Zdravie a vlastná ochrana je na prvom mieste, toto si zapamätajte. A ako náhle vám chalan ešte raz bude vravieť, že dám si pozor, alebo ako mi tam niekto napísal, že správny hasič vie, kedy hadicu vytiahnuť. Bože môj, tak nech ide hadicu vyťahovať niekam inám, ok? Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa budeme venovať téme, o ktorej z môjho vnútorného presvedčenia má obrovský zmysel hovoriť, má obrovský zmysel hlásať do sveta, pretože ako ste mi napísali pod ostatnými videami, čím viacej sa o tomto hovoriť bude, tým normálnejšie to pre spoločnosť bude. Pre nových ľudí, ktorí sa na toto video pozriete, mám 27 rokov, som žena vyspelá, vnútorne vyzretá, to znamená o podobných veciach nemám absolútne žiadny problém hovoriť, práve naopak hovorím o nich veľmi rada. Nápad vydať toto video prišiel znovu od vás, a to konkrétne z e-mailov, ktoré ste mi poslali po videu o kondomoch a nehormonálnej antikoncepcii. Prosím vás, počítala som to, dostala som 22 e-mailov od mladých ľudí až detí, pozor, detí, ktorí sa ma pýtali na to, ako a kedy je najlepšie mať prvý sex. Ešte raz sa zdôrazňujem, od detí. A toto je niečo, čo mi v pohode vonkoncom nepríde, a preto si myslím, že je na čase vrátiť normálnosť do tohto sveta. Nech si už pod pojmom normálnosť predstavíte čokoľvek chcete. Momentálne sú veľmi populárne videá na štýl video ankiet, kde sa veľa ľudí spýtate tú istú otázku. A takúto anketu som mala možnosť vidieť aj ja, ktorá bola zameraná presne na túto tému. Kedy ste mali váš prvý sex a kedy si myslíte, že je adekvátny vek na to, aby ľudia vo všeobecnosti ten prvý sex mali. A zaznela tam odpoveď, že slečna alebo slečný ho mali v 14 rokoch. A rovnako odpoveď na druhú otázku bola, že v prípade, ak ste takto učinili pod 15, že o tom nemáte každému hlásať. Alebo že to proste nemáte vytrubať do sveta. A tu si vravím, mama. Chcela by som povedať, že toto video má momentálne 183 000 vzliadnutí, to znamená, nejde o žiadny malý kanál, ani nič podobné. A je to od tvorcov, ktorí v tejto branži nie sú nováčikovia, ktorí sú na scéne zase niekoľko rokov. Keď som počula tieto odpovede 14, tak si vravím, prečo toto nebolo vystrihnuté z týchto videí? Prečo rozprávame o sexe v 14 rokoch ako o niečom normálnom? Prečo to ešte robíme na štýl, že je to akože cool? Nie, nerozprávajte to do sveta, keď máte 14 rokov. Bože môj, Pane Bože. V prípade, že ma tu sleduje niekto mladý, niekto ešte stále v tínedžerských rokoch, kto má priateľa alebo priateľku, ktorý má pod 15 rokov. Chcem vám povedať, že stranda bokom, existuje niečo ako trestný zákon. Odkazujem vás na paragraf 201, ktorý vraví: kto vykoná súlož s osobou mladšou ako 15 rokov, alebo kto takú osobu iným spôsobom sexuálne zneužije, hrozí mu trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov. Pochopili ste? Mať sex s niekým, kto má pod 15 rokov, je trestný čin. A ešte raz, ja nerozumiem, ako je možné, že to propagujeme niečo, čo je cool, a niečo, čo je v dnešnej dobe bežné, aby 14-ročné deti boli sexuálne aktívne. Halo, kde to sme? Úplne jedno, ako niekto vyzerá, že vyzerá na 20, že vyzerá na 18, je úplne jedno, ako vyspelo sa niekto cíti. Raz má osoba 14 rokov, má 14 rokov a ostatné okolnosti bokom. V prípade, že sa na toto video pozerajú rodičia puberťákov, tínedžerov, čím skôr sa o týchto témach začnete doma otvorene baviť, tým lepšie pre vás všetkých, pretože si môžete ušetriť veľké množstvo komplikácií. Nespoliehajte sa na to, že vaše dieťa vie všetko, pretože si to prečítalo z internetu. Mňa osobne to prekvapuje tiež, aká je mládež nevzdelaná ohľadom ochrany, ohľadom všetkých vecí okolo sexu, akí nezodpovední vôbec sú. Toto sú veci, ktoré je lepšie, keď doma budú počuť 10 krát, ako keď ich nebudú počuť ani raz. Preto trápnosť bokom. Ešte raz, o týchto veciach sa doma musí otvorene rozprávať. Ja by som chcela apelovať na to, že so sexom prichádza aj zodpovednosť. Samozrejme, nedá sa presne definovať vek, kedy je najlepšie alebo kedy je vhodné, odkedy by sexuálne žiť mali začať všetci. Ale dá sa to podľa mňa povedať tak, že adekvátny vek, kedy mať prvý sex, je, keď si uvedomujete zodpovednosť, ktorá so sexom
prichádza. Keď si uvedomujete to, že žiadna antikoncepcia nie je 100% spoľahlivá, že so sexom takisto prichádza možnosť otehotnenia. Rovnako, že sa musíte počas sexu chrániť, pretože je tu možnosť, že sa nakazíte pohlavnou chorobou napríklad. Pokiaľ si tú zodpovednosť neuvedomujete, sexuálne nežite. Toto ma úprimne prekvapilo, v akom množstve mi bolo vyčítané pri spomínanom videu kondomoch a nehormonálnej antikoncepcii, že všetko beriem príliš vážne, že nad všetkým príliš špekulujem, že privolávam veci, ktoré sa vôbec nemusia stať. Áno, nemusia sa stať, ale preboha, toto je reálny život s rozmnožovaním. Častokrát prichádza aj jedinec, ktorý v rámci rozmnožovania vznikne. To znamená, toto nie sú žiadne nereálne veci, ktoré by sa diali. Toto nie sú žiadne nereálne tragédie. Toto, ešte raz, je normálny život. Preto, keď máte myšlienky ohľadom sexuálneho žitia, chráňte sa v prvom rade. Buďte si vedomi toho, že z každého pohlavného styku tu môže byť dieťa, alebo že to môže skončiť otehotnením. Keď máte pocit, že sa v tejto situácii obidvaja budete môcť postaviť zodpovedne, vtedy ste podľa mňa na sex pripravení. Rovnako by som vám chcela povedať, že nemáte sa absolútne za čo hanbiť, keď prvý sex neabsolvujete, keď sa to proste nestane na strednej škole, na vysokej škole, pred 20-kou, pred 25-kou. Nemáte sa za čo hanbiť. Toto je normálny život. A ľudia častokrát, keď dovršia určitý vek, dajme tomu, keď ste ešte panec alebo panna, máte 25 rokov, tak máte pocit, že budete súdení. Poviem vám, žiaden normálny človek vás za toto nebude súdiť, nemá vás prečo súdiť. Niekto je pripravený skôr, niekto je pripravený neskôr. Pozrite sa, každý sme iný, každý to cítime inak. Ja som rovnako na svojho prvého sexuálneho partnera čakala veľmi dlho, ale to z dôvodu, že v mojich tínedžerských rokoch som na toto jednoducho nebola pripravená. Už som bola vo veku, keď sa o tom rozprávalo v nejakej, ja neviem, ušej skupine, nikoho ani nenapadlo, že ja som tá neskúsená. A bolo mi to jedno, pretože nikto o tom nemusí vedieť. Vy o tom nemusíte rozprávať, kade chodíte. Je to vaša súkromná vec, nikoho okrem vás a vášho sexuálneho partnera, alebo vlastne ani jeho nie, alebo ju nie. Je to vaša súkromná vec a nikoho iného do toho nič nie je. Ešte raz, žiadny normálny človek vás za toto nebude súdiť. Keď sa na túto situáciu pozriem spätne, nemenila by som absolútne nič. Vonkoncom by som to neriešila skôr. Rovnako som nemala prečo s tým čakať ďalej. Jednoducho stretla som osobu, ktorá na to bola vhodná, ktorú som poznala dosť dlhý čas na to, aby sa toto všetko stalo a to je pre mňa podstatné. Keď si to povieme takto úprimne, tak ten prvý sex nie je niečo veľkolepé, ale môžete si to veľmi výrazne spríjemniť tým, že sa to stane s tou správnou osobou, s niekým, komu dôverujete ešte raz, kto dôveruje vám. Keď máte prvého priateľa alebo priateľku, ktorý vás núti do prvého sexu, tak to by som vám chcela povedať, že nikto vás za žiadnych okolností do ničoho sexuálneho nemôže nútiť. Nie znamená nie. Rovnako keď podľahnete v rámci situácie, že je váš partner alebo partnerka nabudený, toto nie je dôvod na to, aby ste ten sex mali. Proste raz sa na to necítim, tak si za tým svojim rozhodnutím stojím a v prípade, že vidím, že sa to všetko uberá zlým smerom, postavím sa a odídem. Bum. Ochrana, prosím vás. Keď sa rozprávame o vašom prvom sexe, myslím si, že bez akéhokoľvek uráženia môžeme povedať, že ste osoba neskúsená, čo však neznamená, že musíte byť neinformovaní. Čím viac o týchto veciach čítate, čím viac videí na túto tému pozeráte, tým lepšie pre vás, pretože budete vedieť, do čoho idete. V prípade, že informácie nemáte žiadne, je veľmi jednoduché spraviť niekoľko blbostí, ktoré potom budete ľutovať v budúcnosti a ktoré môžu doslova zmeniť celý váš život. V prípade, že som si istá, že kondom chcem použiť, môže mi môj partner povedať, čo chce. Proste kondom sa bude používať a basta. A tu ma môžete nazývať feministkou, môžete ma nazývať čím chcete. Zdravie a vlastná ochrana je na prvom mieste, toto si zapamätajte. A ako náhle vám chalan ešte raz bude vravieť, že dám si pozor, alebo ako mi tam niekto napísal, že správny hasič vie, kedy hadicu vytiahnuť. Bože môj, tak nech ide hadicu vyťahovať niekam inám, ok? Dnes sa môžete dostať k akýmkoľvek informáciám, si len zmyslíte, preto využívajte internet aj na takéto dobré veci. Aby sme si zhrnuli myšlienky tohto videa, sex pred 15. rokom vášho života alebo sex s niekým, kto ešte nedodržal 15. rok života, je trestný čin. V
V prípade, že ešte nemáte 15 rokov, nemáme sa ohľadom sexu o čom baviť. Bodka. Nikto vás do ničoho nesmie nútiť. V prípade, že pocitujem tlak na moju osobu ohľadom rozhodnutia, ktoré ešte nechcem učiniť, necítim sa na to, zdvihnem sa a idem preč v prípade, že normálna komunikácia nestačila. To, že ste jediný panic alebo jediná panna v rámci vašej skupiny, v rámci vašej školy, v rámci akéhokoľvek kolektívu, toto nie je dôvod na to, aby ste pociťovali nejaký spoločenský nátlak alebo niečo, alebo že by ste boli menej cenní. Absolútne nie, prosím vás. Nech sa to stane vtedy, keď stretnete tú správnu osobu, nech sa to stane vtedy, keď ste pripravení chrániť svoje zdravie a chrániť sa pred nechceným otehotnením. Toto je nenormálne dôležitá vec. A ja to ešte budem na tomto kanáli spomínať veľakrát, pretože čím viac sa o tom bude vravieť, tým viacej normálne, alebo tým normálnejšie sa to stane. To začne byť. Tak, pardon. Dúfam, že sa vám video páčilo. Majte sa pekne a buďte na seba dobrí, konajte dobré skutky a vidíme sa pri ďalšom videu budúci týždeň. Čau, alebo bye! Yeah. Baby girl, you're so damn fine, no. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded my truth for some robbers, and he's playing Batman, but he's gonna rob him. Yeah. I got the Glock in my robe.